No to tak máte se pořád na mě. Já mám ti jako nesměšná. No, to svěhle, že to taká stěžká. A díky, a odkud máš? No, mám. Dobre bolo, dobre, daj si, aj ty moja, daj si. Mohli si ma šlo otráviť. No, ako moja? No dobre, moja, mi to super! No, tak sa bude s tebou super vlastne, ne? Že sa neusmievaj, že bezásik na mnou. No tak mi to nebude, keď si sa šlapíš na dolu. Tak je to normálny človek, ne? No, pozri, aké mám super, no pozri, to bola pani. A s kým moja? Vieš to s tým Albertom. On najskôr chcel chodiť s Jarmilkou, ale vtedy mu šíbalo. Preboha, to čudo? To není čuda, to je horšie. Nečuda, to je taká pičale istá. Co klopej za ty? Neuspívaj sa! Dobre, moja. No. Tak ale poriadne, ne? Ne, nechce by si vstúpiť ma dolu. Alebo keho? Ja som prestil do pupa. Už si zavri tu. No, prosím? Ty sa hovoríš? Že ako to čo? No, tak sa smej ďalej. Tak ale keď bude finančná kríza na svojom zosku, tak ja budem sa topiť v peniazoch. Minúta 5 euro. Keho? Aké je minúta 5 euro? Ďaký euro? Ani boli. Keho, Jura? Tak ja nepoznám žiadneho Jura. Parita. Joki, šupopani. Puro pani, si Juro, Janis, si čo? Tak ja kúdom iba Míra Janoša. A to tak toto, tak moje ja zabijem. Ty máte určite, nemáte účet dokončený. No dobre, no. A na akú slavnú ľudská. Idem na... No, ako by som to povedala, no. Idem robiť stričky s vami. Do hola bude chcieť, do hola moja. No to hole bude iba telo. A ty čo tu to robíš? Ty píša, ty si sa už ožila? Ožila? To ťa už dožila. A čo si bolo, do mňa ide, ale ja ti hodím hlavu. 35 euro. Aké Juro? Ja Jura nepoznám. Ja poznám, iba ja som to vravila. Sadu. Akého sadu zase? Míra Janoša poznám. Jeden Miloše ne. To je nečistný. No, a nehoďte si tam znova. Znova. Aký to? Ja mám aj také šaty doma, že túto majú dieru. A ty čo tam ideš? Ty potierajte večer pláničku moja. A tu nemajú dieru. Máš taký doma, tu majú dieru, a tu dieru, lebo vieš, aj tu tak, špeťa pek. Tu máš. No, a čo mi zase dávaš? Vodku nemáš, tak to mi dávaš toto. Tu máš. Ty môžeš šopu okolo, vieš čo? Že to chceš doniesť, ja aj tieto jablka. Ja neberiem také podvyživenie pstrapy. Toplík. Ani sopel nemám. Čo ma bude? A ty máš tu. A čo mi dávaš do hlavu, mi dávaš? Vibrátor. Do úst, moja, do úst. A teba už vypadá sa to, kde vidiela, ty šrátka. Sladká. A čo tam je? To by sa nestalo, že ja si na baviť. Môžete ísť počať.
jag hatar kruttaftur.